Tešíš sa? Na prvý pohľad možno jednoduchý bungalov, no vo vnútri ukrýva množstvo premyslených riešení. A už pri vstupe cítiť, že tu niekto myslel na kvalitu a komfort. Poďme sa pozrieť dnu. Ivanka pri Nitre. Pokojné miesto len pár minút od mesta. Dom, ktorý spája moderné technológie, premyslený priestor a atmosféru domova. Toto je novostavba, kde sa každý detail spája do jedného cieľa. Pohodlného a úsporného bývania pre modernú rodinu. Dominantou domu je priestranná obývačka prepojená s kuchyňou a jedálňou. Miesto, kde sa odohráva život celej rodiny. Vďaka podlahovému kúreniu a tepelnému čerpadlu tu máte vždy ideálnu teplotu. Úsporu energie ešte zvyšuje fotovoltika. A to svetlo tu nie je náhoda. V dome sú dva svetlovody, ktoré prinášajú prirodzené denné svetlo aj do miest, kde by ste ho možno nečakali. A vďaka ním je interiér vzdušný a pôsobí stále sviežo. Dom ponúka 3 samostatné izby. A tu prichádza na rad priestor, ktorý si zamiluje každý. Samostatný šatník priamo v spálni. Miesto, kde máte všetko na dosah ruky. V dome je predpríprava na klímu. Dom má vlastnú čističku odpadových vôd. Samostatné WC a priestranná kúpeľňa s toaletou doplňajú pocit súkromia a komfortu. V technickej miestnosti sa nachádza tepelné čerpadlo so 180 litrovým vstavaným zásobníkom na teplú vodu, predpríprava na úpravu vody, menič fotovoltického zariadenia. Táto terasa má samostatné elektrické kúrenie a nový majiteľ si ju môže kedykoľvek uzavrieť a získať tak ďalšiu obytnú zónu. Predstavte si pokojné rána s výhľadom do záhrady alebo večerné posedenie s rodinou. Tento dom je pripravený na život. Stačí si priniesť sny. A vytvoriť si tu svoj vlastný príbeh. Pozemok je o rozlohe 1591 m2 a je prístupný z dvoch strán. Okrem samotnej novostavby tu nájdete aj starší rodinný dom, ktorý môžete využiť podľa svojich predstav. Môže poslúžiť ako bývanie pre rodičov, hostí alebo ako investícia, menší prenájom priamo na vašom pozemku. Každý dom má svoj príbeh a tento pozemok ponúka 2, ktoré sa môžu prepojiť v jeden spoločný. Obec Ivanka pri Nitre je plne občiansky vybavená. Vďaka svojej polohe a rýchlemu rozvoju sa stáva obľúbenou lokalitou na bývanie v blízkosti Nitry. Tak ako? Chytilo vás to za srdce? Ak áno, radi vás uvítame na obliadke.